Takže čaute ľudia, vítajte pri mojom Minecraftovom let's play. Budem hrať survival, len teraz som v mobárane, taký začiatok v mobárane, takže čaute. Dobre. Len dokým zomrem, nechám sa zabiť, aby ste dlho nemuseli čakať. A keď tak urobím viac videí z tejto areny. Len vám potom ešte poukazujem, čo všetko tu je. V tejto mobárene akože. No, takže skúsim sa dostať ešte. No, nedostanem sa. No, som mŕtvy. Ukážem, jaké sú tu klasy. Je tu agent. Ten má diamantovú príľbu s ohňovzdornosťou. A má ešte diamantový mrač, kde je omráčenie nemrtvých na 5 a plameň na jednotke, prerazenie na 5 a ohnivá moc na 2. No, perla z konca 16 krát a elixír regenerácie 1 krát, sila na 2 1 krát, okamžité uzdravenie na 2 to je 3 krát. No, Archer. To je klasický Archer, čo je v všetkých mobarenách, ale má toto vylepšené, má aj lúk vylepšený a tak. Tank. To je klasický, Knight klasický. King. King má všetko zlaté a okrem železného meča. No. Má lúk. Toto je jednu perlu z konca a 4 elixíry uzdravenia na 2. Striker. To má takýto plot, čo môže tam stávať. A dúfam, či to hráči nebudú zneužívať, no. Takto. A proste to je niečo ako Archer, len má toto. Ninja. Ninja, to som vám asi ukazoval. Neukazoval, má železné veci. Môžete sa pozrieť, stopínať si to. Takže ochrana 4, odrazenie 2, ochrana proti výbuchom 4, neprestrelnosť 4. Toto si môžete stopnúť, nechce sa mi to hovoriť, dobre. Dobre. Builder. Stava. Proste, ale v pravidlách je, že zakázané, aby sa zabedne, proste len takto pôjde a zabedni sa. Dobre. No. Toto je Rytmus. On má zlaté veci, hodinky zlaté, zlatý meč, tam má niečo vylepšené a 4 elixíry uzdravenia. A ešte, toto je úplne vymakané. To je Spider-Man. On má železné veci, pavučinu má a vlákno, ktorým zabíja oných. A 2 staky perly z konca a rýchlosť a okamžité uzdravenie. No, počkaj. Ja už som trošku hral. Pozrite, toto všetko mám survival. Ešte som si odložil, lebo stávam spawn a tak ďalej. A kebyže ste chceli hrať na mojom serveri, tak je cez Hamachi, áno, Hamachi, no. A bude v popisku videa Hamachi, Hamachi heslo a tak ďalej. Dobre. Tak ideme hrať survival. No počkaj, toto je kamošov dom. Tuto máme všetky tie veci. A rozmýšľal by som, že by som si postavil nový barák, lebo toto je fakt malé. Ale najprv musíme naťažiť. A to urobím off screen, takže to je tento diel.
Urobíme čo? No. Idem počkať len do vesnice, lebo predávam tieto, ale ešte nemám toľko obilia. Tak viete čo? Mohol by som ísť ešte do tej mobareny. Chcem si proste zarobiť. Za to, čo mi ide najlepšie, to je ninja. Seklo mi to. No, ninja. Dám si ninjovský elixír. Jasné, kostlivec dnes na začiatok. Aby ma zabil. Dúfam, či na netrafí ten. No. Jasné. Sakra. Choď do riti, ty jeden. Áno, ďalší kostlivci tam idú. Dobre. Rýchlo. No, sme hore. No tak čo vy? Som už hore a vy ste dole, no. Čo vy urobíte, no? Čo mi urobíte? Svine jedný. Si tu len tak killím, no. Chillujem. Chill, more. Že, but first? Ty kokos, toto je jaká pekná selfiečka. To dám, ty kokos. Tam akože, pozrite. Tam akože drží foťak, čo je pravá ruka, vidíte? Tak drží foťak a že but first, let me take a selfie. Haha, to je dobré. Tak, toto budem robiť takéto selfiečka, more. Že but first, vidíte toto zem selfie. Yeah. Selfie, bitch. Dobre. Takže ich tu takto vykillíme a môže... Počkaj. Som sa moc nepozeral, čo som získal. No. Jedna ja chcem veľa kostí. Preto, aby som... akože to obilie zväčšil. Chápete, no. A potom za 18 obilia od vesničanov kúpim smaragd. A ja kúpim smaragdy, neviem na čo. A potom urobím shop, nejaký survival shop, že odo mňa hráči budú kúpovať. A ináč tento server, tieto pluginy som všetky ja dal. Nemôžem ukázať, ktoré sú tu. Ale na Hamachi server to moc nelaguje. Akože občas to vypadne, ale to sa stáva raz do týždňa. To možno aj klasicky tak, ale... A tí, čo majú aspoň 1 MB za sekund do internet, tak tým to ide v pohode, alebo ešte majú dobrý komp, lebo nebudete sa vyhovať na server, chápete, keď máte komp z 90. storočia. 90. roku minulého storočia. Trošku failujem s tým rozprávaním. A chcem niečo rozprávať, aby nebola nuda, lebo keď budem hovoriť, no, zabili sme kostlivca, hurá, tak to bude docela nuda. Takže chcem byť taký hyperaktívny, no. Kokos. Možno niečo natočím z Counter-Strike. Ale len možno. Neviem, dá sa zabiť tohto bossa? Už ste niekto zabili tohto bossa? Ináč prepáčte, že niekedy prestanem rozprávať, ale ja mám ho jedný, no. Dobre.
No, takže máme tu docela dosť mobov. A čo urobíme? Budeme kempiť hore, či máme ísť dole. Neviem, ale ešte by som... No počkať, už moc bónu nezískavame. Tak až na to idem. No áno, použij root target, keď chcem ísť dole, no. Tak to je super. Ježiš, ja som ninja. Sakra. Ho. Ježiš. Svine, čaute, more. Ne. Áno, teraz použij root target, áno. Zdechni, ty blbý keeper. Prežijeme to? Ne. Dobre, toto bolo. Dobre, idem domov. Warp. No. Málo. Warp. Vesnica. Koľko už máme veci? No. Pozrieme sa. Tuto, tu na... Zabijem toto slepko. Máme 3 krávy, áno? Tak ja no zabijem tiež. Neutekaj, kokos. Kokos uteká, kokos. More. No. No tak pre tento diel by to mohlo byť vlastne aj všetko. No, také kratšie. Tak, ako to vždycky chodí. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, dajte like. Ak nie, dajte like. No, alebo zdieľajte. Dobre. Tak. But first... Failsafe more. Sakra, nechcem